Neviem, či vidíte nejakého bossa. Mikuláš Černák vyrastal v Telgárte, vtedy to bolo ešte Švermovo. Obec má menej ako 2000 obyvateľov a tak sa tam pozná každý s každým. Tento muž videl Černáka vyrastať, býval priamo vedľa nich. Oni rastli túto v susedstve ako s nami, no a chodili do školy s mojimi synmi. Zvykne sa o ňom písať, že to bol obyčajný chlapec ako ktokoľvek iný. Ja by som to nepovedal. Podľa mňa to bol chalan, ktorý sa už tedy vymykal z toho bežného priemeru. Jednak svojou prirodzenou inteligenciou, ktorá je nepopierateľná, a jednak s tým jeho prirodzeným, u neho prirodzeným sklonom k zločinu. S Mikulášom Černákom som sa stretol ako príslušník polície, keď som robil na obvodnom oddelení Pohorela. V tom čase bol Černák ešte učeň a učil sa za automechanika. Som ho stíhal za drobné krádeže a takéto veci. Mal vykradnutie auta, nejaké pušky na čierno, nedovolené ozbrojovanie, ublíženie na zdraví, to násilie, ktoré u neho prítomne bolo vždy, tak to sa už prejavovalo v tom čase bitkárej. Aj v tých vlakoch, keď ešte ako študenti cestovávali. Keď skončil školu, tak on sa vrátil potom sem ešte na Telgard a zamestnal sa ako šofér autobusu na ČSAD v Brezni. Robil tam niekoľko mesiacov, ale neviem, čo sa stalo alebo nestalo. Ja som to nešetroval. Proste stade to odišiel a odišiel proste do Bystrice. Keď sa prevalilo, že je obvinený, neskôr odsúdený za rôzne trestné činy, Ján Ambrós si to nevedel vysvetliť. Dokonca s miestnym farárom zbierali podpisy pod petíciu, že oni sa za neho zaručia. Sme vedeli toľko, že podniká niečo v Bystrici, ale čo robí, niečo robí, či také robí, boli tie hlášky kadejaké, ale hovorím, my sme to vôbec nepocítili. Pomáhali sme si jeden druhomu. Dajme tomu, ešte sme hospodarili, tak sme vozili seno, kosili sme takto, on mal aj traktor. V Telgárte, kde Mikuláš Černák vyrastal, niektorí ľudia dodnes neveria, že bol schopný vraždiť. Blbosť, to roku nemohol on spraviť. Ja si ho nepamätám ako zlého. Každý ho zastával. Hej, že každý si ho zastával? No určite. Že neverili tomu ľudia, že niečo také urobil? Určite nie. My sme proste tu doma takto si mysleli hní, že vždy, že to není možno, že pravda. Že je to všetko len ako blud nejaký, nejaké fámy a takto, že o ňom, on bol síce taký ostrý, ale že by bol nejaké vraždy, alebo čo to skutočne si nevedel ani pomyslieť. Faktom ale je, že nielen cintorín v rodnej dedine je posiatý mnohými Černákovými rovesníkmi, priateľmi i nepohodlnými. V obci nad kostolom je aj hrob s podobizňou jeho brata Vladimíra, ktorý zahynul pri dopravnej nehode. Spolu sa však podľa svedeckých výpovedí podieľali na nejednom násilnom čine. Černákov mladší brat spolu s kamarátom pri roztržke zabili muža. Všetko videl na vlastné oči miestny krčmár, aj proti ním svedčil. Jedného dňa zmizol, to bolo ešte v roku 1993. Zostali po ňom žena a deti. Na jeho vražde sa podieľal práve Mikuláš Černák, aby dostal brata z väzby. To bola jedna z prvých vražd, ktoré vlastne mal na rováši Mikuláš Černák, aj keď priamo tam nemal byť vykonávateľom. Vykonávateľom mal byť Alois Házy, ktorý sa chválil tým, že vystrelil pánovi Miroslavovi Vlčekovi, krčmárovi, mozog. Tu sa rozprávalo toľko, že prišli nejaké páni s ním na aute alebo na čom a že ho volali, že dačo treba mu lebo vybaviť, lebo čo. Že ho zobrali a odtedy potom ani nebolo viac ho počuť a ani sme nevideli o tom. Ja som pána Vlčeka nepoznal, osobne som sa s tým pánom nikdy nestretol. Synovi nezvestného krčmára sa o tom dodnes veľmi ťažko hovorí. Za túto vraždu je bolo vlastne bezpredmetné pokračovať v tom ďalej, lebo je odsúdený na doživote. Je telo, ani nič, nevieme nič. Vieme asi kde, tak sa hovorí, že tam kde, ale... Nenašlo sa. Veríte, že sa nájde vášho otcina? Neverím tomu. On to nepovie nikdy, lebo nemá tomu dôvod, aby to povedal.
Reportér Plus 7 dní píše o Černákovi roky. Bývalého bossa sa pýtal aj na to, kde sú pozostatky Miroslava Vočeka. Som požiadal Mikuláša Černáka prostredníctvom listu, a či je ochotný ukázať miesto, kde je Miroslav Vlček zakopaný. Mikuláš Černák nereagoval, čo ma možno zamrzlo. Možno si to nepamätá, možno si to pamätá, neviem. Ale mojim úmyslom bolo, aby tí ľudia mali naozaj kde zapaliť tú sviečku a každý rok si ho pripomenúť na nejakom pietnom mieste. Vyšetrovateľom som ukázal všetky miesta, o ktorých som vedel, kde sú pochovaní poškodení. Ja neviem, kde je Vlček. Možno, že pán Božko mu odpustí. Rodný dom Mikuláša Černáka pôsobí opustene, aj keď susedia tvrdia, že sa tu občas objaví jeho mama alebo príbuzný. V čase nášho nakrúcania bola síce otvorená bránka a aj okno na poschodí, no vo vnútri nebol nik. Ja by som aj šiel ho pozrieť tam, ale snažíme stopy, alebo ja neviem. Ani my sme to neverili, že skutočne je to pravda. No, že si mohol dokázať taký chlapec, ktorý tu žil, niečo také urobiť. Situácia na Slovensku po roku 1989 doslova žičila podvodníkom a zločincom. Na novo sa formovali zákony, polícia, prišli noví politici. Demokraciu si každý vysvetľoval po svojom. Celkovo to bolo Eldorado. Tá doba priniesla strašne veľa vražd. Nebol tu vytvorený žiadny legislatívny rámec na nové ekonomické a spoločenské vzťahy a toto využila určitá skupina ľudí. Polícia bola bez zuba. Prečo to tak dlho trvalo? Prečo to nikomu nevadilo? Po roku 1989 sa policajný zbor samozrejme podstatným spôsobom reformoval, čo malo výrazný vplyv na personálne obsadenie. A nakoniec dochádza aj k určitému prepojeniu týchto členov organizovaného zločinu na príslušníkov policajného zboru. Vznik organizovanej skupiny Černákovcov možno datovať od roku 1992. Na začiatku boli traja. Mikuláš Černák, Miloš Kaštan a Ján Kán. A na to sa potom pridávali ďalší alebo oslovovali ďalších až z toho niekedy napomedzi rokov 92, 3 už bola tá skupina sformovaná. Také jeho jadro tvorilo zhruba takých 20 osôb. Tí poslúchali ako roboti a ten keď kýchol, tak pre istotu mu kričali dvakrát na zdravie, aby to nepreslúchol, takže mali obrovský strach a rešpekt z neho. A ja za to vrcholné obdobie považujem 94 až 97. Boli tak nepríjemní. Opíšem to detailne, ako keď by vám niekto zazvonil na vašu baraku, otvoríte a vidíte pohrebnú službu a máte to aj s muzikou. Ten ich biznis bol pomerne široko spektrálny. S výnimkou drog, tam nájdeme výpalníctvo, kradnuté autá, pašovaný tovar. Všetko, čo v tom čase donútiť niekoho, aby prepisal majetok na nás. Čiže taký ten vyvlastňovací princíp privatizácie. V neposlednom rade to boli vraždy na objednávku. Takto vedeli získať milióny korún. Zisk si delili podľa postavenia v skupine. Na vrchole bol vždy Mikuláš Černák. Budilo obrovský rešpekt v kruhoch ľudí, ktorí ho poznali. Miky bol hlava, ktorý jednoducho velel. Ako v armáde nejaký generál, tak jednoducho Miky bol ten, ktorý povedal áno alebo nie. A taký ako Kaštán, Kán, keď niečo vymysleli, tak vždycky bežali za ním. Uvážlivosťou a chladnokrvnosťou si dokázal ostatných podriadiť a vyvolať v nich rešpekt. Keď mi hovorí Milo, není týždňa, čo takoho nezabijem, není týždňa. Dokázal zabezpečiť a vybudovať si prepojenie, a to môžem zodpovedne povedať, na všetky rozhodujúce osobnosti vtedajších zločineckých, ktoré ešte potom pretrvávali skupín, či to bola Dunajsko-Stredská, či to bola skupina Sikoriek, či to boli
na východe Slovenska Kolárik a tomu umožňovalo vlastne ochraniť aj svojich členov skupiny. Nikdy ste nevedeli, čo z neho vyjde, alebo čo niekto z jeho skupiny použije proti vám. Mikuláš Černák bol taký buldozer toho všetkého a tento riešil radikálne. Tu poviem jeden príklad. Nepotrebuješ milión korún, mám voľný milión korún, dám. Keď potreboval on, dal som zase aj. A to bolo všetko len na dohode slova. Ale čo boli ako Kán a Kaštán, tak to boli obyčajní integráni kolónia. A tí ho aj potopili. Černákovci často navštevovali hotel v Poprade. Vlastnil ho Milan Rajchel, kedysi považovaný za šéfa popradského podsvetia. Tento muž, tam bol vtedy riaditeľ, pamätá si na nich dodnes. Rešpekt spudzovali tým, že keď vošli, no tak každý radšej skôr odišiel, aby nedošiel do konfliktu s niekým. Mikuláš Černák nám prostredníctvom svojho advokáta poskytol exkluzívny rozhovor. Mali ste niekedy strach z iných predstaviteľov organizovaného zločinu? Keď áno, tak z koho? Strach ani nie, lebo som mal veľmi dobre zmapované skupiny, no aj vzhľadom na moju pozíciu som prispôsoboval pomerom taktiku mojej ochrany, nakoľko tu pôsobili aj rôzne zahraničné organizované skupiny. Mali ste niekedy strach z polície? Myslím tým, keď ste boli ešte na slobode a páchali tie najzávažnejšie zločiny? Povedal som to viackrát už, že aj v tom čase bolo v silových zložkách veľa čestných a statočných policajtov, prokurátorov a sudcov, z ktorých sme mali rešpekt. Pravdou je aj to, že sme mali krytie na tých najvyšších poschodiach. Hovorí sa, že ste mali na výplatnej páske aj policajtov, prokurátorov, sudcov či vysokopostavených príslušníkov SIS. Môžete to potvrdiť a vyjadriť sa, koho konkrétne a aké ste na to mali dôvody? Áno, mali sme a dôvody boli pre nich jednoducho zištné, finančné. Pre nás to bolo z dôvodu, aby sme sa mohli naďalej venovať našim aktivitám a fungovať. Ján Gerek sa s Černákovcami pozná roky. Dodnes sú s bývalým bosom v kontakte. Bol jeho prvým advokátom. Ja som ho poznal z videnia, ale predtým som obhajoval jeho brata. Výborne som sa poznal, ale s Milošom Kaštanom, ešte keď predával meso. U Kaštana sa ukázalo, že on má hlavne akési podnikateľské bunky a zároveň cez tú podnikateľskú sféru získal Kaštan kontakty aj na tých miestnych politikov. To znamená vrátanie advokátov, vplyvných ľudí, ekonom skupiny, nazvime to tak. Kán, ten dodnes Miloš Kaštan a Ján Kán dnes sa veľmi podobajú jeden druhému, dnes vraj úspešne podniká a v tom čase to nebol človek, o ktorom by sa dal povedať, že bol úspešný podnikateľ, keď sa nechal pásť Romami a nebol schopný si zabezpečiť existenciu z podnikania, či už podvodným spôsobom, alebo legálnym spôsobom. Takže jeho tam, ja ho vnímam ako taký najslabší článok v tomto triumvirate. Aj bos Banskobystrického podsvetia sa stal pre mnohých nepohodlným. Pokyny na Černákovú likvidáciu prichádzali z najvyšších miest od námestníka SIS Jaroslava Sviechotu. Ten spolu s košickým bosom Robertom Holubom navštívili rodičov Milana Rajchela. Rajchel unikal pred políciou a Sviechota mu na výmenu za vraždu ponúkol beztrestnosť. Na to pán Sviechota začal prizvukovať, že mi dá nejakých dobrých advokátov, tuším, že vykladal nejakých Mečiarových advokátov s tým, že aby len povedali, že kde som, že oni ma dovezú na Slovensko a že budem stíhaný na slobode a ukončil tú debatu, že treba zabiť Černáka. Tejto debaty sa zúčastnil aj môj otec, moja mama. Sa zdvihli od stola, otec odišiel preč bez komentára a mama to okomentovala, že Robert poď na chvíľočku bokom a mu povedala, viacej už nechod za mnou a s týmto človekom už vôbec nie. A ty vieš, že Milan by s tým nesúhlasil. A takto končila celá debata. Obaja muži, teda Jaroslav Sviechota aj Robert Holub, sú už mŕtvi. Z
Žilinská polícia začala rozsiahlu pátraciu akciu namierenú proti organizovanému zločinu. Až z novín a stlače som sa dozvedel, že sme hľadané osoby. 31-ročný Mikuláš Černák z Brezna, 29-ročný Miloš Kaštan a rovnako starý Ján Kán z Banskej Bystrice sa zdržujú zatiaľ na neznámom mieste. Polícia žiada verejnosť o pomoc pri pátraní po hľadaných osobách, upozorňuje však, že sú ozbrojené. A že sme ozbrojení. Vidíte, že sme neozbrojení. Boli sme doslova ako palestínski teroristi, ale ja neviem, za koho nás považujú. Takto sme vás v roku 1997 informovali o zatykači na trojlístok Černákovcov. Medzi zadržanými bol vtedy aj blízky priateľ bossa Banskobystrického podsvetia, Vasil Imrišek. Toto celé to bola od začiatku úplne špinavá hra. Jednoducho to bola politická objednávka na samom začiatku. Nás zobrali 17.12.97 do väzby, na druhý deň nás pustili. Zatykač prišiel po pompéznej oslave 31. narodenín Mikuláša Černáka. Tieto fotografie sú dôkazom toho, že spoločnosť mu robili napríklad šéf dunajsko-stredskej mafie Tibor Pápaj. Ten mal Černákovi z vďačnosti celú oslavu zaplatiť. Skloňovala sa suma 200 000 slovenských korún. 31-ročný Mikuláš Černák ešte v piatok oslavoval svoje narodeniny spolu s priateľmi. Oslavy sa zúčastnilo okolo 250 hostí, o čom televízia Markíza priniesla zaujímavé informácie. Ma vyhľadal Mikuláš Černák aj s Milošom Kaštanom a povedali mi, že majú teda také echo, aké si, že zrejme budú trestne stíhaní, či prevezmem ich obhajobu. Tak ja som bezproblematicky povedal, že samozrejme. Ale vedel, že už od momentu, ako náhle sa vynorí, povedzme na tom hraničnom priechode, až do Banskej Bystrice, do cely pre predbežné zadržanie, nebude chránený. Čo urobil? Zavolal Dušana Valka, ktorý v tom čase pôsobil ako regionálny spravodajca v Banskej Bystrici Markízy. Ten zavolal Martina Lendela, ktorý bol v tom čase reportérom Rádia Twist. Prišli za ním, no chcel mať okolo seba živé ľudské štíty, aby ho nemohli streliť. Černák nám však v odpovedi napísal, že prihlásenie sa nemalo s jeho likvidáciou nič spoločné. Vraj mal sľúbené z najvyšších miest, že po vypočutí budú aj s Jánom Kánom prepustení. A dodal, že keby sa chcel schovať, tak by si zvolil krajšiu destináciu, ako väzbu v Leopoldove. Keď som už tam došiel, tak ja som ich tam našiel a prakticky som sa domáhal u toho službu konajúceho príslušníka, aby teda sa začalo konať. Neskrývame sa, nemáme dôvod sa skrývať. Prečo vás označujú za bossa slovenského podsvetia? Ja vám poviem takto, niekto si vysníval nejakú vec a najlepšie je hádzať a uzavrieť prípad s tou vecou, ktorou má vysnívané. Neviem, či vidíte tu nejakého bossa. Hovorí sa o vašich stykoch s vyššími vrstvami vládnymi, s vládnou garnitúrou. Môžete toto komentovať? Čo sa týka týchto stykov, žiadne styky nemám. Nemám. Nemal som ich kde získať a nemám ich. Podsvetia, ste prišli do kontaktu s niekým? Viete čo, ja neviem, koho mám označovať za podsvetie. Mikuláš Černák spolu s Jánom Kánom čakali na vyšetrovateľa 3 čtvrte hodinu, počas ktorej nás všetkých tento policajt posielal preparkovať si vozidlá. Nás ten službu konajúci stade vyhadzoval, lebo do bufetu práve doviezli čerstvé rožky. A to bolo dôležitejšie, pretože čerstvé rožky s lekvárom, to je veľmi dobrá pochutina a ja to mám rád, takže sme sa museli odstúpiť. Po približne hodine nakoniec prišiel vyšetrovateľ Jozef Kováčik. Hoci prešlo takmer 20 rokov, stále si na to živo spomína. Riaditeľ mi povedal, máš na krajskom riaditeľstve Černáka, chod si ho zobrať. Dal mi kľúče od auta, od starého Žiguliaka, ja som sadol do tohto auta, prišiel som sem a išiel som zadržať Černáka, pretože tento sa už dlhšiu dobu zdržiaval na krajskom riaditeľstve a nebolo toho, kto by ho bol zadržal alebo nám ho doviezol. Vy ste prišiel na výstup, kde? Ja som neprišiel, ja som prišiel na základe mass media sa prihlásiť, že ma hľadajú. Dozvedel som sa to včera v noci, tak som tu. Chcete ísť dobrovoľne? Dobrovoľne pôjdem, ale ja vy rozumiete ma, keď som hľadaný osoba, nemôžem sa dobrovoľne pohybovať na svojom aute. Jedine s vami, keď pôjdem. No ja mám auto, ja vás odvedem, až odvedeme druhé auto, ale neberte si to, že ste zadržaní, prišiel ste dobrovoľne. Som prišiel, ale som zatiaľ hľadaná osoba. Poťahnite auto. Ja mám Žiguliaka jedného.
Neskôršie potom sme prešli do budovy Krajského úradu vyšetrovania. Vzhľadom k tomu, že sa prišiel prihlásiť sám, nebol dôvod na jeho zadržanie. Vyzval som ho, aby ma nasledoval do auta, čo on ve všetkých ho aj spravil a odviezol som ho do budovy, kde sme mali sídlo za účelom výsluchu. Na tom Žiguliaku? Na tom Žiguliaku, áno. Prvý skutok bol obvinený za vydieranie v Považskej Bystrici ako člen organizovanej skupiny. Nás obvinil Vladimír Rybárik, že sme ho vydierali ako organizovaná skupina, že musel predať mne panelári. V tomto skutku bol obvinený on, bratia Imrišekovci, Janokán a ešte dve osoby. 19. šiel Miky do Banskej, ja s bratom do Žiliny, že čo zas otravujú. A vrátil som sa po 5 rokoch. Mikulášovi Černákovi a jeho spoločníkovi Jánovi Kánovi zamietli sťažnosť súvisiacu s ich obvinením a vzatím do väzby. Nerátal s tým, že z toho vydierania sa potom odvinie obvinenie z vraždy Šimaneka a potom, že to pôjde ďalej a ďalej. Spočiatku spolupracoval, bol to normálne, obyčajný človek, ktorý vyrastal na dedine. 14 hodín denne sa robilo v kancelárii, pretože sme museli vždy prísť ráno, najmä počas pojednávania prv. Musel som ísť ešte do väznice pripraviť na pojednávanie sa. Potom prebiehalo pojednávanie, ktoré končilo, kedy končilo. A mal som výnimku, že som s ním mohol ešte hovoriť do večera, do 9. To bola trošku ako keby taká druhá univerzita, druhá právnická fakulta. Keď som vychádzal raz vonku z objektu a väznice Vilavy a nejaký kanál tam kopali Rómovia, tak som im závidel. Mal dobre vyvinutú, na rozdiel od iných, tú kritickú spätnú väzbu. Čiže ak toto urobím, čo to priniesie. A tu v jednej chvíli ako keby zabudol na túto opatrnosť. A to je moment, keď ho prepustili koncom roka 2002. Mal tú hlúpu zrážku s Mikulášom Dzurindom, starejším predsedom vlády, na svahu, na lyžovačke na Štrbskom plese. Ako sa predieral cez ľudí hlava nehlava. Neskôr Mikuláša Černáka zadržali a znova posadili za mreže. Sa musím zobudiť z toho sna, to nie je pravda. Tento hotel v Poprade sa dostal do hľadáčika policajtov v marci 1997. Práve tu totiž brutálne zavraždili ich bývalého kolegu Gustava Slivenského. Vraždu bývalého policajta videl Milan Rajchel, kedysi považovaný za bosa popradského podsvetia, na vlastné oči. Všetko sa to dialo v jeho hoteli, v priestoroch, kde boli vtedy šatne pre čašníkov. Spomína si na to aj po 19 rokoch. V tomto priestore som videl ležať Slivenského na zemi. Videl som Čemiho, ako robí nejaké pohyby pri jeho hlave. A keď som sa približil a pozrel, tak som videl, že mu reže hlavu. Na to ja som zareagoval na Černáka. Pre Boha živého, čo ste to urobili, čo ti straší. Černák držal obrovský nož, ktorý sa otváral v ruke, utieral ho, to komentoval. No a čo som mal robiť? Pretrhol sa remeň, kričal. Tu bolo v týchto miestach umývadlo, kde tú hlavu položili do umývadla. Odrezať hlavu a ešte k tomu v Rajchelovom hoteli, ktorý s tým nič nemal a potom dlhé roky sa to na neho lepilo. Olach, pamätám sa, že dobehol tu s nejakým kobercom, s behuňom. Na to ja mu hovorím, čo si sa zbláznil. Hovorím, do behuňa, do koberca z chodby, ho chceš baliť. Telo zabalili do plachty hotelovej, do prestieradla, kde je razítko, pečiatka. Hotel Gerlach. Slivenského hotel to vyniesli. Niekde telo mali zapaliť s tým, že nezhorelo celé telo, ostala tam plachta. Aj s pečiatkou hotela. Prvá stopa teda viedla práve k Milanovi Rajchelovi. Keď sa tá celá kompania vrátila, tak niekde, tuším, odchádzali a skryli tú hlavu. Tým, že odrezali hlavu, dali mu policajnú čiapku a vystavili ju na verejnom priestore, tak dali všetkým niekoľko správ. Poprvé, tento človek nerobil pre nás, ale pre druhú stranu. Kto sa ešte raz opováži, dopadne ako on. Po druhé, my sme tu páni, my môžeme, čo chceme.
Bol tu Melo. Ktorý? Ivan alebo Karol? Ja som ho videl prvýkrát a tuším, je to ten pán, ktorý sa momentálne teraz nachádza na Belize. A prečo brutálne vraždili? Je niekoľko verzií. Mali podozrenie, že donáša svojim kolegom, že to nie je človek, ktorý, na ktorého sa môžu spoľahnúť. Slivenský tu u nás na Marikovskej doline zháňal odstreľovačku na Černáka. A ja som to aj na tom súde povedal prokurátorke. Keby som ja vedel, že niekto na mňa zháňa odstreľovačku, tak sa budem snažiť byť rýchlejší ako on. Čo mal ich policajtom nahlásiť? Ostro sledovaný proces s Mikulášom Černákom sa začal v novembri 2008, väčšinou za bránami prešovskej väznice. Až záverečné reči a rozsudok vyhlásili v priestoroch okresného súdu v Prešove, presne do roka, teda v novembri 2009. Černák pred vynesením rozsudku opäť prekvapil, požiadal o prepustenie z väzby, čo senát okamžite zamietol, využil právo posledného slova, no prakticky nič nepovedal. Ja myslím si, že senát bude mať jasno už tejto veci aj bez toho, aby som čokoľvek povedal. On sám nevypovedal, boli čítané, si pamätám jeho výpovede z prípravného konania, kde niečo aj priznal, ale v zápäti na súde to poprel s tým, že vlastne chcel len poukázať na tých svedkov, ktorí akože vlastne vypovedajú proti nemu. V roku 2008 mal Černák v Prešove súd. Všetci tí, čo predtým sa mu pchali do zadku, tak všetci tam na ňo hádzali lopatami hnoj. A každý jeden z nich bol pri tých veciach, pri všetkých. A viem o tom, že Miky neurobil všetko sám, alebo tak, ako mu je pripisované. Boli tam aj svedkovia, ja ho nechcem menovať, aj keď už je tá vec pravoplatne skončená, ktorí si nepamätali napriek tomu, že išlo o tak závažné skutky na nič. Súd nemá možnosť donútiť niekoho vypovedať, keď si nepamätá. Rozsudok si vypočul pokojne s kamenou tvárou. Súhrný výnimočný trest odňatia slobody na doživotie. Čo hovoríte na rozsudok? Spis mal približne 15 000 strán. S predsedom Senátu Marekom Čechom sme sa stretli v pojednávacej miestnosti, kde si Mikuláš Černák vypočul ten najvyšší trest. Len to preštudovanie spisu mi trvalo 6 mesiacov. Pripraviť sa na takúto kauzu vyžaduje veľa štúdia a pre mňa to bola škola, veľká škola, práve pretože prvýkrát na pojednání sedelo po mojej ľavici 8 obhajcov a po mojej pravici traja prokurátori. Niečo také som ešte nezažil. Ako sa správal Mikuláš Černák počas tých procesov? Priznal vôbec niekedy nejakú vinu? No, Mikuláš Černák vlastne bol obžalovaný zo 7 vražd, zo 6 a účasti na jednej vražde. On to od začiatku vlastne popieral. Pred tým súdom bol za mnou Miloš Kaštán a tedy mi aj peniaze ponúkala, že potrebovali by s Janom Kánom, aby som ja išiel svedčiť proti Černákovi. A vy máte na to nejaký dôkaz? Nemám, ale čo mám po nich. Ja jednoducho som Kaštána poslal do prdela a odtedy som sa s ním rozprával. Ja som Kaštánovi rovno povedal. Bez Černáka by ste vyberali kontajnery po Banskej Bystrici. Nič by z vás nebolo. Absolútne nič. Ján Kán nám reagoval na toto vyjadrenie len prostredníctvom advokátky. Osobne sa s nami stretnúť zatiaľ nechcel. Toto tvrdenie nie je pravdivé. Kľúčové dôkazy boli v tomto prípade najmä výpovede jeho najbližších, ak to tak nazveme, spolupracovníkov. Ale postaviť iba na týchto výpovediach rozhodnutie o vine a o treste sa nedá. Boli podporené veľkou sumou priamých a nepriamých dôkazov, ktoré vytvárali s týmito svedeckými výpovediami vyslovene reťaz. Toto je výsledok práce prokuratúry za 5 rokov. Samozrejme, že sme spokojní. Černák trvá na tom, že je vinný len z účasti na jednej vražde, žiadal maximálne 15-ročný trest, voči rozsudku sa preto okamžite odvolal. Jednoznačne z hľadiska vyšetrovania táto trestná vec bola... Nebojím sa použiť výraz brilantne vyšetrená. Išlo to sa do takých dôsledkov, že sa prekopala ventilácia, vybral sa odtiaľ súť, kde sa našli stopy krvné, špaky a podobne. Čiže naozaj z hľadiska vyšetrovania veľmi poctivo a podrobne vyšetrená vec. A ako sa Mikuláš Černák správal? Čím sa odlišoval od ostatných?
stále chodil v takých slušivých oblečikoch značkových. Stále sme každé ráno čakali, aký outfit bude mať nahodený. Veľmi slušne, decentne stále pozdravil predsedu Senátu. Líšil sa jednoznačne tým, že bol vždy perfektne pripravený. Na každé jedno pojednávanie mal svoju vlastnú písomnú prípravu, čo bolo vidieť, že ho mal pred sebou. Mal pripravené otázky, výborne sa orientoval v spise. Jeho právne vedomie začalo postupne byť čoraz také intenzívnejšie, čoraz také výraznejšie. Študoval, čítal, on teraz číta judikáty. Čo sa týka jeho správania sa, bol na pojednanie veľmi kultivovaný. To je veľká výhoda pre sudcu, lebo nemusí riešiť obžalovaného, ktorý nadáva, ktorý je hrubý, ktorý skáče do reči. Mikuláš Černák presne vedel, ako má vyzerať proces. Môžem povedať, že má procesné právo, a teda trestné právo v maličku, pretože reagoval ako právnik. V niektorých momentoch vedel viac lepšie reagovať ako jeho obhajcovia. No ja som si povedal, že keď spáchal to, čo spáchal, tak je veľmi dobrý herec. Tak mi to vlastne pripadalo, pretože na ňom nebolo badať, že by on bol nejaký vrah. Keď sa schýľovalo k záveru dokazovania, tak súhlasil s psychologickým posudkom, ktorý dovtedy odmietal. A pre mňa ako pre novinára bolo zaujímavé aj to, že skúmali ho dvaja znalci. Jeden znalec sa vyjadril, že je to psychopat, že trpí poruchou osobnosti, a jeho kolegyňa sa vyjadrila v tom zmysle, že v podstate je schopný pre výchovy a že pre verejnosť na slobode by nebol nebezpečný. Že vy spochybňujete znalca? No pravda, že spochybňujem. Na Slovensku každého jedné. Marek Čech je jeden z mála sudcov, ktorí nemajú problém so zverejnením tváre. Tvrdí, že počas procesu ale žiadne mediálne výstupy nesledoval. Sám som tieto správy nepozeral, aby som nebol ovplyvnený, aby som nebol nejakým spôsobom tlačený mediálnym tlakom, ktorý mohol by vzniknúť. Ja sám som si to pozeral až dávno, dávno potom po archívoch. Nemal som na to čas. Ale svedkovia, viem, že si veľakrát nadávali medzi sebou, že som videl, čo si včera hovoril. To ma veľakrát prekvapilo, akí sú zorientovaní a že oni teda tie správy si pozreli podrobne. Neviem, či vidíte tu nejakého bossa. Toto tvrdil ešte v roku 1997 Mikuláš Černák. Popieral kontakty s vysoko postavenými štátnymi úradníkmi a tiež sa vyjadril k podsvetiu. Čo sa týka týchto stykov, žiadne styky nemám. Nemám. Nemal som ich kde získať a nemám ich. Podsvetia ste prišli do kontaktu s niekým? Viete čo, ja neviem, koho mám označovať za podsvetie. Pred takmer 3 rokmi prišla zmena o 180 stupňov. Dokonalý obrat z bossa bossov na kajúcnika ukončil tým, že bude vypovedať k vyše 30 vraždám, o ktorých vie. Ja som spôsobil dosť. Ja hovorím, ja mi začne začne. Vtedy to už bol úplne iný Černák. Černáka všetci poznali skôr takého, chodil ešte relatívne, bol frajerisko pri tých predchádzajúcich procesoch, väčšinou všetko zatlkal, v zásade nikdy sa moc ničomu nevyjadroval. No a toto bol taký prvý moment, kedy vyslovene sám priznal, že mal svoju organizovanú skupinu. Jedného prvných činností, nevedelných, páhali na svoju presnú činnosť, všetko musela vražť. Čo bolo zaujímavé a naozaj také pre ňoho veľmi netypické bolo, že nielen, že sa k tomu doznal, ale ešte aj svojím spôsobom emotívne hovoril o tom, že jak mu je to ľúto. Ja som mal kritický postoj voči svojej temnej minulosti z toho obdobia a hámim sa na niektoré skutky, ktoré som spáchal. Myslím si, že došiel čas, aby som aj týmto spôsobom platil spoločnosti svoj druh. No jednoducho, obrat neuveriteľný. Taktika a hnev. Hnev, pretože ja sedím a vy, ktorí ste boli pri mne a ktorí ste mali prsty v mnohých veciach, ste vonku. A zradili ste, lebo spolupracujete a spolupracovali ste s políciou. Ja nebudem hovoriť, kto všetko z jeho skupiny patril k policajným informátorom. Ale nebol to iba jeden. Tá komunikácia môže súvisieť aj s jedným faktom, a to je, že byť odsúdený na doživote ešte neznamená, že človek strávi celý život za mrežami. Je tu tá možnosť po 25 rokoch požiadať o prepustenie. No a tento termín sa blíži a mnohí si myslia, a ja osobne si myslím, že si nemyslia zle, že ak chce Černák ešte niekedy výsť von, tak musí urobiť všetko preto,
aby po tých 25 rokoch mu niekto tú nápravu uveril a mohol na tú slobodu pustiť. A cesta vypovedať, svedčiť o vlastných skutkoch aj o skutkoch iných ľudí, ktorých v tom čase poznal, môže byť jednou z tých, ktorá ho na slobodu môže dostať. Prečo ste sa rozhodli prelomiť mlčanie? Mnohí vaši bývalí kamaráti i neprajníci vám vyčítajú, že kalkulujete a tým, že vypovedáte, chcete, aby ste sa v 2023. mohli dostať von na podmienečné prepustenie. Je to ešte veľmi dlhá doba, veľa sa toho môže dovtedy zmeniť. Ak si moji neprajníci a bývalí kumpáni nevšimli, aký je rozdiel medzi mojim prelomeným mlčaním a ich dlhoročným bonzovaním, tak im musím pripomenúť, že nech sa dobre pozrú každé ráno do zrkadla a zistia, že ja sa priznávam na rozdiel od nich k zločinom, ktoré som spáchal. No ale keď sa rúbe les, padajú aj triesky, ktoré boli súčasťou toho lesa. Je veľmi cieľavedomé zhodnotiť celú situáciu, do ktorej sa dostal, o čom svedčí potom ďalšie jeho konanie a ďalšie jeho vystupovanie. A to nie je jediná vec, ktorá iných zlostí. Černák totiž nehovorí len o svojich vraždách, ale ukazuje prstom aj na svojich bývalých kamarátov. Vypovedal spôsobom, to som spravil ja, spravil som to preto, bol tam so mnou tento aj tento, tí mi takto pomáhali, toto sme urobili, toto sme z toho mali. Ja som s ním bol kamarát, aj sme kamarádi. A divím sa mu, že to nechal takto daleko zájsť, že on tam sedel za nich, za všetkých, dostal do živote a všetci si užívajú jeho peniaze. A miesto toho, aby mu pomohli, tak jeho peniazmi platia prokurátorov, policajtov a všetkých možných dookola, len aby sa nedostal z basy. Veril svojim blízkym osobám, ktoré sa nachádzali vonku a neboli zadržané a uväznené následne ako on. A nechcel nikoho zo sebou stiahnuť a myslel si, že tí ľudia, ktorí budú vonku a boli mu kedysi blízki, že vlastne budú stáť na strane jeho rodiny. Jeden mŕtvy a jeden ťažko zranený je výsledok včerajšej prestrelky v hoteli Danube. Vyrovnávanie si účtov mafii začína vystupovať z podsvetia na verejnosť a tým ohrozovať aj životy nič netušiacich nevinných ľudí. Približne o 20. hodine sa vo vestibule bratislavského hotela Danube ozvali výstrely. Výsledkom prestrelky bol jeden mŕtvy a jeden ťažko zranený. Takto sme vás ešte v roku 1997 informovali o jednom zo štyroch útokov na bosa košického podsvetia Roberta Holuba. Vtedy to prežil, no o pár dní neskôr ho zastrelili v nemocnici na Kramároch. Aj toto je jedna z vrážd, ku ktorým sa Mikuláš Černák po prelomení mlčania priznal. S prokurátorom uzavrel dohodu o vine a treste. Pán Černák, pôjdete na dohodu aj v ostatných skutkoch, o ktorých ste hovorili? Bývalý bos bosov odkrýva aj ďalšie zločiny. Černákovci sa podieľali na likvidácii prednostu okresného úradu v Poprade, Vladimíra Bachledu. Tá objednávka prišla od Petra Steinhübla, ktorý sa chcel dostať podielu v Tatravagonke, tlačil na Bachledu. Zrejme sa k tomu tiež nedostal celkom čistým spôsobom ako v 90. rokoch, však napokon bol to prednosta za HZDS. Čomu Vladimír Bachleda odmietol, toto stretnutie sa odohralo v Poprade. Došli tu na dvaja páni za mnou v dopoludňajších hodinách, niekedy kolo obeda, s tým, že by som došiel na stretnutie do hotela Poprad. A bude ma to osobne zaujímať. Ja hovorím, s vami nikam nepôjdem, ale vravím, keď je to tak, tak ja sa tam dostanem. Dva týždne predtým sa ma pokusil niekto zastreliť pred mojim rodinným barakom, tak ja som dal Holubovému bratovi taký športový vak na rameno, kde bol samopal a mu hovorím, Ďuso, nebuď pri mne, nestoj pri mne, postav sa inde, ja neviem kam idem, neviem kto sú tí ľudia. A hovorím, až by sa niečo zvrtlo tam, hovorím, rám, takže strela je to hlava, nehlava, lebo neviem, čo sa bude diať. Takže my sme došli na to stretnutie. Za túto vraždu bolo v hre 20 miliónov slovenských korún. Zarobiť chceli všetci. Som spoznal ľudí z Dunajskej Stredy, boli to Papajovci, poznal som ľudí z Bratislavy, boli to Sikorovci.
Bol tam Mikuláš Černák. Milana Rajchela na stretnutie s vtedy ešte živým prednostom povolali vraj preto, že Bachleda stále spomínal jeho meno. Na čo? Ja som sa pozrel na ňoho, ja hovorím, a kto ste vy? A on mi hovorí, ja som ten, čo ti vešal niekedy v minulosti medaily na krk. Ja som športoval, na to ja hovorím, aký máte problém? On mi hovorí, ja problém už nie, ja nemám žiaden. A ja hovorím, pokiaľ nemáte žiaden problém, o to lepšie, tak ma nespomínajte nikde. A ja hovorím, porúčam sa páni, odišiel som pred hotelom Poprad, ma dobehol Mikuláš Černák, kde mi hovorí, Milan, máme obchod tu na asi za 20 miliónov korún. A ja hovorím, zadrž mi, hovorím, nezaujíma ma ten obchod. Dodal, treba prepísať akcie z toho chlapa a dajú sa ľahko zarobiť veľké peniaze. Aj odznelo na konci toho celého stretnutia, že pôjde dole. Vladimír Bachleda ale vraj pochopil tú hlášku úplne inak, že pôjde dole z funkcie. On vôbec nebol nastavený, takže v slengu mafiánov, s ktorými sa stretol, znamená, že pôjde dole, že zomrie. Vladimíra Bachledu neskôr uniesli. Podľa výpovedí ho držali v tomto penzióne v Bystrej, kde kedysi Černák choval tigre. Muža omámili liekmi a donútili podpísať podiel Tatra Vagónky. Dosiahli, čo chceli. Mal aj zdravotné veľké problémy a počas toho zadržania mu dokonca Miloš Kaštan, jeden zo skupiny Černákovcov, zháňal lieky, aby im vydržal. A stihol podpísať tú zmluvu. Po tých obrovských dávkach rohypnolu, ktoré do neho stále liali prostredníctvom aj alkoholu, tak ho vyviedli sem a hodili do tej jamy. No a Černák to opisuje tak, že on už vyzeral ako mŕtvý, ale že si nechcel nejakým spôsobom už riskovať to, že ho zahrabu živého, tak vytrhol Ivanovi Melovi, bratovi Karola Mela, zbraň z ruky a strelil ho do hlavy. Bachledu nemuseli zabiť. Už mali jeho podpis. A dokonca s prítomnosťou notára. Čiže mali platný doklad na vloženie do obchodného registra podielu pre Steinhubela. Reportér Plus 7 dní Ivan Mego sa pri tvorbe sérií článkov o Černákovcoch stretol aj s ľuďmi, ktorí sa tejto vraždy vraj priamo zúčastnili. Ktorí sú dnes na slobode. Hej, tých ľudí inak nie je málo. Napríklad Milan Sklenár, ktorý sa hrdí tým, že je šéfom výpalníkov, alebo bol šéfom výpalníkov Černákovcov, tak mi opísal aj účasť na vražde pána Bachled. Že sa zúčastnil stretnutí v penzióne Šark, kde on mal strážiť dvere, hej, toho Šarku a okolie, či sa tam teda niečo nedeje. Z vraždy prednostu okresného úradu obvinili piatich, kedysi silných mužov podsvetia. A po zhruba dvoch alebo troch mesiacoch zrazu zrušili obvinenie týmto štyrom ľuďom, okrem Mikuláša Černáka. Prokurátor veľmi rýchlo, veľmi urgentne sa postaral o to, aby tieto trestné stíhania boli zastavené, aby osoby, ktorým boli znesené obvinenia, boli beztrestné. To nefungovalo tak, že niekto niekoho ťahal za uši na miesto vraždy, ale každý si chcel ukradnúť z toho balíka ten podiel svoj tých peňazí. Mikuláš Černák priviedol policajtov aj do tohto lesa nad Čiernym Balogom. Mali by to byť pochovaní minimálne dvaja ľudia. Policajti les prekopali ešte v máji, no žiadne pozostatky zatiaľ nenašli. Stále sú tu, niekde v týchto miestach zakopaní. Tam je taká zaujímavá historka v tom, že podľa výpovedí práve Rudolf Bielik, ktorý bol obrovský milionár prievický, si mal objednať likvidáciu Igora Mihalika pre nejaké nezhody v nejakom bare. No a zhodou okolností o nejakého pol roka neskôr skončil aj sám Rudolf Bielik. Aj v tomto prípade je to tak, že niektorí členovia mafie, ktorí pri vraždách boli, sú dodnes na slobode. Keď som stretol Milana Sklenára, opäť človek, ktorý sa teda tituluje ako šéf výpalníkov Černákovcov, tak mi rozprával historky aj z tohto lesa. A napríklad Igora Mihálika, ktorého mi opísali, ako ho odviedli do lesa nejakých 30-40 metrov,
a Mikuláš Černák ho mal zastreliť do hlavy, tak opisoval jamu napríklad, ktorou to bolo zakopané. A som sa opýtal, či vie on ukázať to miesto. Povedal, že veľmi ťažko, lebo že po tých rokoch už sa tie miesta hľadajú veľmi ťažko a že to boli veľmi na tú dobu poctivé jamy. On ešte ako keby sa chválil tým, že tá jama bola hlboká 1,5 metra, bola veľmi poctivá, že si nevie predstaviť, ako by sme to dnes hľadali. Po tejto vražde ho Mikuláš Černák vraj chytil okolo krku, aj mi to opisoval sám, že ako to bolo, a povedal mu, no tak teraz si už náš. Brutálne zavraždení a pod zemou skončili aj bratia z Banskej Bystrice a ich kamarát. Kulturisti Peter a Pavol Grolmusovci vlastnili posilňovňu a nepohodli sa so svojím spoločníkom. Jedného dňa jednoducho zmizli. Grolmusovci, to je pre mňa obzvlášť, to je pre mňa až osobná vec, pretože ja som oboch Petra a Pala poznal. A keď som sa pýtal, čo sa s nimi stalo, tak prišla informácia, že oni majú tam ešte v Banskej Bystrici posilku a mali nejaký problém so svojím spoločníkom, niečo s platbami. A ten ich raz zavolal, že majú prísť, že vyriešia to. A keď prišli, tak už tam čakal Černák a spolu. A už živý odtiaľ neodišli. To je zvrátené. Milan Reichel bratov poznal. Opísal nám, ako mu Černák zvestoval ich smrť. Jedného dňa Mikuláš Černák došiel za mnou do hotela, vypýtal si kľúče od izby, že tu chce prespať dlhšie, s tým, že musím ti niečo povedať, a hovorí, ja vidíš, zastrelil som dnes obidvoch Grolmusovcoch. Ležia v šatni alebo v sprchách a ručky majú tak, jak žabky tam ležia. Na druhý deň viem, že zorganizovali nejaký prevoz, kde za bieleho dňa na obed mali prevážať v nejakej avi, v nejakých krabicách, tých Grolmusovcoch. Takto dnes vyzerajú priestory, kde bratia zahynuli. Posilňovňa uprostred sídliska Sásova v Banskej Bystrici fungovala ešte takmer 20 rokov po ich vražde. Spoločník nebohých bratov Jaroslav Bednárčík ju podľa ľudí zavrel len teraz v júli. Ich tela našli až po rokoch, no ani tieto vraždy nespáchal Černák sám. Pán Černák, pôjdete na dohodu aj v ostatných skutkoch, o ktorých ste hovorili? Pred pár mesiacmi ho previezli z Ilavskej do Leopoldovskej väznice. Prečo ste sa dali preložiť do Leopoldova? Trval som ven. Máte tam lepšie podmienky? Nie, normálne. Štandard. Toto je oficiálna verzia. K tej neoficiálnej sa nám v odpovediach vyjadriť nechcel, lebo ju vraj prešetrujú. Jeho obhajca bol ale konkrétnejší. Potom, ako začal vypovedať a objasňovať veľmi rozsiahlu závažnú trestnú činnosť z minulosti, podľa všetkého niektorým osobám, a nie sú to len osoby, ktoré páchali túto násilnú trestnú činnosť, sa zrejme táto Černáková výpoveď nepáčila. A Černákovi začali nejakým spôsobom znepríjemňovať pedagógovia o výkone trestu a život. Ako príklad uvediem, jeden pedagóg mu vydal knihu Beletriu na celu, ktorá ničím neporušuje väzenské predpisy. Druhý pedagóg za to potrestal, že má kontraband, a dali mu trest. A trest znamená, nemôžete cvičiť, nemôžete mať návštevu. Vyhrážal sa vám niekto potom, ako ste prelomili mlčanie ublížením na zdraví či smrťou? Vyšetrovatelia v Ilavskej väznici zadržali nejaké výhražné listy, ktoré smerovali ku mne. Tiež boli zaznamenané nejaké výhražky na adresu môjho obhajcu a mojich blízkych. Takéto úbohé aktivity som očakával. Veď okrem mafiánov, mojich kumpánov, som otvorene a verejne označil konkrétne osoby, s ktorými sa títo mafiáni radi chvália, že ich majú zaplatených, a pokiaľ budú vo svojich vysokých funkciách na polícii a prokuratúre, tak ich obvinenia pôjdu do stratená. Nie je tajomstvom, že bývalý boss bosov môže v roku 2023 požiadať o podmienečné prepustenie. Pýtali sme sa ho, či o tom uvažuje. Dúfate? Sudcu, ktorý dal Černákovi doživotie, sme sa pýtali, či človek odsúdený za toľko vrážd je schopný nápravy.
Túto otázku prvotne bude riešiť Senát, ak Mikuláš Černák podá žiadosť. Senát pod môjim vedením skonštatoval, že Mikuláš Černák nie je napraviteľný trestom od 15 do 25 rokov a preto sme mu uložili doživotie. To je moja odpoveď. Organizovaná skupina Černákovcov, to nebol len Mikuláš Černák. Na vrchole boli okrem neho Ján Kán či Miloš Kaštan. Prvý z nich je na slobode. Za žiadnu vraždu si neodpíkal doteraz vo väzení. Ani jeden deň. Ján Kán je naozaj jedným z momentálne najvplyvnejších podnikateľov, čo sa povrával v Banskej Bystrice. Keď som sa prišiel niekde na neho pýtať a chcel som položiť nejaké otázky, bolo mi doslova povedané, že ale vy ste iný pán, že chcete ísť za Jánom Kánom. Pýtam sa prečo. No tak to vy si trúfate. Myslím, že bol utajený svedok už dávno predtým, ako niekto k tomu vypovedal. Ján Kán sa s nami stretnúť osobne zatiaľ nechcel, no prostredníctvom advokátky nám pred pár dňami poslal reakciu aj na toto vyjadrenie Milana Rajchela. Toto tvrdenie je nepravdivé. Bežné boli aj takéto hádky na súdnych pojednávaniach medzi Jánom Kánom a Mikulášom Černákom. Ja som zavilol a... Ja mám povedať, prečo mám... Čo, ale boli ste tam vtedy? Nebol som určite, jasné, že... Čiže nepamätáte si, alebo neviete o tom vôbec nič? Faktom je, že Jána Kána po Černákovom prelomení mlčania v troch skutkoch aj obvinili. Podľa uznesenia sa k usmrteniu Petra Grovmusa priznal. Tam bolo trestné stíhanie vo vzťahu k nemu zrušené preto, lebo skutok bol vo vzťahu k tejto osobe premlčaný. Nemá to zmysel komentovať. Keď si to sledujete, tak viete, o čo sa jedná. Vasilovi Imrišekovi sa mal Ján Kán sám priznať, že zabil muža, ktorý kšeftoval s plechmi. A čo konkrétne vám hovoril, keď si spomínate teda? Hej, no napríklad toho kohuláka, toho mali ako koňa. To ja som sa dozvedl už, až keď boli tady tie plechy predané z tohoto. No tak toho zastrelil a zakopali ho potom. Tam niekde, neviem ani kde. Toho zastrelil? Zastrelil Kán a Vlado Černák. Prokurátorka Viera Sokirková mu ale toto obvinenie za 22 hodín zrušila. Nebolo dostatok dôkazov a dôkazy, ktoré boli vykonané a získané, boli hodnotené vyšetrovateľom nezákonným spôsobom. Mne sa tá rýchlosť toho konania sa zdá veľmi kozmicky rýchla. Tú vec... Vzhľadom na to, že vykonáva aktívny prokurátorský dozor, komunikácia s vyšetrovateľom, vydávanie pokynov, účasť na úkonoch, poznala tú vec. Tak aj 22 hodín je absolútne primeraný čas. Ján Kán bol kvôli tejto vražde aj zadržaný. Pár hodín strávil v policajnej cele. Keď ho prepustili, hľadali sme ho v jeho reštaurácii aj doma. Nikto nám neotváral. Pred pár dňami sme mu chceli dať opäť priestor na vyjadrenie, no na obvinenia reagoval len písomne a prostredníctvom advokátky. Nakoľko stále prebieha vyšetrovanie, sa na teraz vyjadrovať predmetným skutkom nebude. V budúcnosti je však ochotný poskytnúť vám vyjadrenie k vašim otázkam. Je v týchto chvíľach Ján Kán zo všetkého vonku? Určite nie. Platí naďalej aj to, že sa ďalej zbierajú dôkazy v týchto prípadoch a nie je tu právna prekážka, aby nemohlo byť opätovne vznesené obvinenie. Bývalý šéf výpalníkov sa vraj reportérovi Plus 7 dní priznal, že peniaze Černákovcov spravuje práve Ján Kán. Ale priznal sa aj k tomu, že ho Ján Kán platí, že platí aj chalanov, že im dáva prácu a narába s tými peniazmi dobre. Aj podľa toho vypovedajú, mi hovorí. Tak hovorím, jak vypovedáte? Tak on hovorí, že vypovedáme tak, aby sa mu neublížilo. Veď je to na koho hodiť, veď veľa chalanov, ktorí aj boli vrahovia, sú dnes mŕtvi. Túto nahrávku si potom mohli vypočuť aj ľudia, aj policajti. Uvidíme, čo sa na základe týchto informácií stane. Kedysi veľkí priatelia, dnes si ledva prídu na meno. Milošovi Kaštanovi hovorili aj ekonóm skupiny. Proti Černákovi svedčil vo viacerých procesoch. Niekoľkokrát mali priamo pred sudcami výmeny názorov aj hádky. A chci byť hranát hodí do toho písiňa. Na čo by som to robil? Je to, že si zvalím pivo a hanáze? Nie, pane. Kto zvalím pivo a hanáze? Ja?
Vykrikovali si staré hriechy a jeden hádzal vinu na druhého. Staršie Slovensko dozvie, aký si ty brutálny vrah, rozumiem, že si odrezával hlavy. 10 krát si išiel so mnou do lesa a nevedel si, na čo tam išiel do lesa. Faktom ale je, že Miloš Kaštan sám priznal, že má za sebou temnú minulosť a vedel, či bol pri závažných trestných činoch. No najskôr si odsedel v úvodzovkách iba dvojnásobnú vydieračku. Takto sa vykúpil z vlastných obvinení a prokuratúra jeho stíhania v súvislosti s Černákom vtedy zastavila. To, že niekto vypoveda ako svedok v súčasnej dobe, nie je do budúcna vylúčené, že to procesné postavenie sa môže zmeniť. Ja už spolupracujem len so svojimi deťmi a priateľmi. No neskôr prišlo aj na Miloša Kaštana. Odpikáva si trest za objednávku dvoch vrážd. Hoci mu hrozilo doživote, opäť sa s prokurátorom dohodol a dostal 14,5 ročný trest. A s verdiktom si spokojný? Čo vám na to povedať, pán? Miloš Kaštan je uväznený za trestnú činnosť, ktorú nepáchal spolu s Černákom, ale za trestnú činnosť, ktorú spáchal v období, keď Miloš Černák už bol výkonne trestu odňatia slobody. Čiže znovu potvrdzujem len to, alebo uvádzam, že skupina Mikuláša Černáka sa nakoniec vyvrbila iba v jednu osobu Mikuláša Černáka, lebo za ich spoločné konanie nie je vôbec nikto odsúdený, iba Mikuláš Černák. Po tom, čo Černák začal vypovedať, s Kaštanom sa opäť stretli. Bývalý bos totiž hovorí o tom, že aj Miloš Kaštan sa mal na mnohých ďalších vraždách podieľať. Sú to zločiny, o ktorých polícia doteraz nevedela. Toto stretnutie nám opísal. Keď začali v januári 2016 vyšetrovatelia Kaštanovi vznášať nové obvinenia za vraždy, v Ilavskej väznici som mal s ním niekoľko konfrontácií. Počas týchto konfrontácií bolo dosť vidieť na Kaštanovi, že je psychicky zlomený a je len otázkou času, kedy začne rozprávať skutočnú pravdu. Zrazu bol prepravený do ústavu s minimálnym stupňom stráženia, zaradili ho na réžiu do kuchyne v Žilinskej väznici, aj napriek tomu, že je už právoplatne odsúdený za objednávku dvoch vrážd a z ďalších šiestich skutkov vrážd je obvinený. No a dnes už vysmiatý vyhlasuje, že má prísľub priamo od námestníka generálnej prokuratúry Šufliarského, že mu prokuratúra zastaví všetky vznesené obvinenia a dokonca bude podmienečne prepustený na slobodu. Ak sa tieto Kaštanové vyjadrenia potvrdia, tak to bude len ďalším dôkazom, že tu niečo poriadne smrdí. Ja neviem, akým spôsobom sa mám vyjadriť na tvrdenia dvoch právoplatne odsúdených osôb za trestné činy vraždy. Jeden za 6 a druhý za 2 trestné činy. Jednoducho za svoju osobu a za prokurátorov, ktorí na týchto veciach vo vzťahu k týmto dvom osobám aktívne participujú, môžem povedať jednu vec. Trestné stíhanie voči obvinenému Mikulášovi Č. a Milošovi K. naďalej prebieha. Do týchto vecí absolútne nezasahujem a nie som ani dozorový prokurátor. Námestník generálnej prokuratúry nám potvrdil, že Miloš Kaštan je momentálne stíhaný v 5 skutkoch. Černákovcom patril aj Milan Sklenár. Sám sa hrdil titulom šéf výpalníkov. Reportérovi Plus 7 dní porozprával o závažných zločinoch, ktoré mal spáchať. Sa mi priznal k ďalším 5 alebo 6 vraždám. Napriek tomu stále chodí po uliciach Banskej Bystrice. Nie je zo žiadnej z nich ani len obvinenia za žiadnu z nich si neodpíkal ani jeden jediný rok. Takýchto ľudí o Černákovcov je viac. Jedna vec je priznanie takejto osoby pre médiá a potom druhá vec je, aké dôkazy majú orgány činné v trestnom konaní, aby takéto osoby mohli vzniesť obvinenie. Vždy sa zaoberáme účasťou všetkých osôb na danom skutku. Čiže to je taký odkaz. Nikto si nemôže byť ničím istý. Po
Po dvoch desaťročiach príbeh Mikuláša Černáka a jeho mafiánskej skupiny stále rezonuje. Nedávno mu vyšla prvá kniha, predalo sa z nej vyše 40 000 kusov. Dokonca v jednej sieti kníhkupectiev získala titul Najobľúbenejšia kniha medzi čitateľmi. Černák je, môžeme ho nazvať, hviezdou podsvetia slovenského vôbec v celej jeho šírke počas všetkých tých rokov. Prezentuje svoj priam filmový príbeh, pretože jednoducho má divákov, má poslucháčov, má svoje publikum. Povedzme si na rovinu, isté raubírske histórie odjak živia fascinovali jednoduchých ľudí a zaoberali sa tým a ťahá sa to stáročia. A už sa z neho pomaly stáva aj taká mýtická postava, to znamená, že sa zabúda na to množstvo vráž, na to množstvo vecí, ktoré porobil či už podnikateľom, obyčajným ľuďom alebo každému, komu sa jednoducho znepáčil. No a teraz je to už taká postava, že je to proste celebrita, no. Celebrita takého toho podsvetného charakteru, keď to môžem takto povedať. Bývalý boss aktívne komunikuje aj cez sociálne siete. Má tam vyše 30 000 fanúšikov, ktorí ho sledujú a podporujú. Ako keby zabudli, čím sa živil. Držíme ti palce, Mikia. Snáď sa dostaneš na slobodu čím skôr. Podľa mňa, keby kandidoval za prezidenta, tak má reálnu šancu vyhrať. Ľudská pamäť je veľmi selektívna, výberová, veľmi milosrdná. A samozrejme, aktéri takýchto činov s tým rátajú, že ľudská pamäť si vyberá to, čo nie je priamo v mojej individuálnej skúsenosti, ako keby ani nebolo. Takže to si samozrejme uvedomuje aj Mikuláš Černák a spol, že tieto príbehy sú nesmierne vzrušujúce pre ľudí. Poviem vám, že je ťažký frajer. Na to, že sedí fakt dlho, má psychiku jak tank. Držím ti palce. Bol on niečím výnimočným v tom? A bol v konečnom dôsledku toľko to preniklo rešpektovaným aj v tej svojej komunite? Čiže musela tam byť a musí u neho byť nejaká ten silný charakter, ktorým vedelo ovplyvňovať a to ľudí láka. To, že etické normy spoločnosti sú iné a že on ich teda prekračoval, všetko prestáva byť zaujímavé. Nakoniec je to tak strašne dávno, 20 rokov dozadu. To už je taká história, mýtus. Ľudia počase vlastne začnú si klásť otázky, či Boh vie, ako to naozaj bolo, kto je za to vinný. To sú nejaké systémové zlyhania, zlyhania politických elít a podobne. Boh vie, ako by konal iný na jeho mieste. Keby to neurobil on, tak by to urobil iný. Je to osoba, ktorú by mala spoločnosť z morálneho hľadiska odsúdiť, pretože to je niekoľkonásobný vrah a nie spoločnosť sa postaviť na stranu, ja neviem, ako ho nazvať, výnimočnú osobnosť. No, nie je to výnimočnosť, to je to obyčajný vrah. Drž sa, raz sa odtiaľ dostaneš. Karma je svinia, všetkým sa to vráti. Budeš sa potom smiať, ale víťazne. Dneska už vidia Mikuláša Černáka takého, akým je dnes, akým sa javí dnes verejnosti. Je to už úplne iná bytosť, ako bola vtedy. Hej, je vidno na ňom istý vývoj, vidno na ňom to, že sa vzdelával, pracoval na sebe, cvičil. Čiže ľudia si všímajú možno aj taký ten či už skutočný alebo deklarovaný prerod toho človeka. Možno niekto chce veriť aj tomu, že tá náprava je možná, že je z neho skutočne už normalizovaný občan, ak to tak môžeme ironizovať. So skúseným psychiatrom Martinom Halmom sme hľadali odpoveď na otázku, ako je to možné, že na doživote odsúdeného vraha ľudia stále obdivujú. Populácii si myslím, je čiastočný rozdiel a posun medzi tým, čo vnímame ako spravodlivosť a čo je zákon, čiže kodifikovaná spravodlivosť. Oni sa v našej populácii moc často iba prekrývajú, rozhodne nie sú jedno a to isté. A zase tam môže potom vzniknúť ten mechanizmus, že ja sa nemám dosť kuráže na toto prekročiť. Nesúhlasím celkom s tou normou. Ale bojím sa postihu viac ako toho nesúhlasu. A je tam potom istý obdiv k niekomu, kto to dokázal. Kto to spravil.
netreba nikdy zabúdať na to, že čo on všetko má za sebou, k čomu všetkému sa popriznával, k čomu všetkému sa ešte popriznáva. Koľko ľudí je rôzne zakopaných len kvôli tomu, že on sa týmto spôsobom rozhodol. O to sú tie zverstvá hroznejšie a tu je dôležitý ten spoločenský akcent a spoločenský prístup. Tí ľudia, ktorí sú odsúdení za závažnú trestnú činnosť násilného charakteru, spôsobili utrpenie hlavne tým poškodeným, manželkám, deťom. Nevedia, kde má takáto osoba v úvodzovkách nelegálny hrob. A chcú jej vzdať poslednú úctu aj tým, že by si ju chceli pochovať. To torzo, čo z tej osoby zostalo, aby mohlo byť slušným, občianským a ľudským spôsobom pochované a naložené s ním ako s človekom, nie ako s vecou, vecným dôkazom, toto je dôležité. Divoké 90. roky, vyčíňanie mafie, vraždenie za peniaze zostanú navždy čiernou škvrnou v dejinách Slovenska. A traumatizovať nás táto doba neprestáva ani dnes. Stále tu žijú polosiroty, matky aj manželky mužov, ktorí sa jedného dňa nevrátili domov, lebo sa tak niekto rozhodol. Mnohí z tých, ktorí ich na druhý svet poslali, zrejme nikdy spravodlivosť nedobehne. Prečo? Buď sú mŕtvi, alebo na slobode.